Tak páni, tu je moja 36. v takzvanej good condition. Karoséria má tie lepšie časy už bohužiaľ za sebou, no. Tu dierka, tu hrcka, tu troška dierka, tu hrcka. No viac menej na celom aute je všade nejaká tá hrdza, čiže žiadna sláva. Je to typická 36, s ktorou sa jazdilo v každom počasí, takže to aj tak vyzerá, no. A možno si hovoríš, nie je lepšie kúpiť karosériu v čo najviac top stave a už len prehádzať veci? Áno, určite to je tá jednoduchšia cesta a presne to je dôvod, prečo som sa rozhodol zachrániť túto karosériu. A vybral som si práve túto cestu, vďaka ktorej získam nové vedomosti a hlavne budem žiť s tým pocitom, že som to auto doslova postavil ja. Mám viacej hobby a toto je ďalšie z nich. Moja motorečka, legendárny Simpson S51 Electronic, o ktorom by som chcel tiež natočiť nejaké to osobitné video, pretože ešte tu pribudne veľa úprav. Popravde sa už neviem dočkať, kedy ho konečne zase budem môcť vyťahnuť na cesty a užívať si ten krásny pocit, ktorý ti dá málo ktorá motorka, naozaj super stroj. Dnes ideme pre karosériu, ktorá je v očosi lepšom stave ako tá moja. A hlavne sú na nej časti, ktoré si ja potrebujem vyrezať do tej svojej, takže uvidíme, ako to pôjde a vy idete so mnou. I was wondering if maybe you'd like to go to the beach and maybe get a coffee after or something, if that's alright. No tak sme dorazili na miesto a ideme presunúť karosériu z vozíka na vozík, pretlačiť ju tam. Tak kasna naložená, troška prestávka. Takáto klasika, Lidl bagetka a pokračujeme smer garáž. No tak sme šťastlivo došli. Ideme ju dať do garáža, potom vám ju nejako detailnejšie ukážem. By the way, I feel bad. I never asked you how your love life is going. As you know, that was a done deal long ago.
No takže tu máme v plnej kráse. Začal by som asi tým, že táto karoséria bola búraná na predok, takže táto výstuha je zohnutá. Tu si vyrezal nejakú tú časť, predošlý majiteľ, ale to mne vlastne absolútne nevadí, pretože ja potrebujem z toho auta viac menej zadnú časť. Takisto prahy sú naozaj v krásnom stave oproti mojej 36. Aj podlaha, čo som celkom prekvapený, vyzerá byť v pohode. Akurát podlaha je chytená tiež tunak vpredu, čiže to mi veľmi nepomôže, ale to nevadí. Tu vzadu pod tým listím to vyzerá tak, že je to lepšie než na tej mojej. Ale podlaha ma nezaujíma, to je len taká ukážka, pretože chcem kúpiť komplet novú podlahu, ako som spomínal. A máme tu ručnú brzdu, jej! Hlavné je to, že sú tu všetky zdvihacie body, čiže budem vedieť, ako to má vyzerať na tej mojej karosérii. No a tu je tá hlavná vec, prečo som tú karosériu bral. Je tu rezerva v naozaj krásnom stave, čiže toto je fakt, že plus. A taký bonus, za ktorý som naozaj rád, je toto zadné čelo, ktoré na mojej, no zvyčajne na veľa 36-kách je úplne prehnité. Na mojej je to takto tuto prehnité, čiže o to menej starosti s vyrábaním. Je tu aj táto výstuha, ktorá na mojej je takto vyrezaná. Celkovo som milo prekvapený, v akom stave je. Oproti mojej to je naozaj že top stav. Aj tento lem oproti mojej je naozaj krásny. Tak a sme u konca tohto videa. Musím vám poďakovať za odozvu, čo som nečakal, že bude taký záujem o túto sériu. Rozhodne budem točiť viac ohľadom tohto projektu, čiže sa môžete tešiť, že budete mať čo pozerať. A ja sa budem trápiť nad tým celkom, ale spolu to zvládneme. A môžeš mi napísať dole do komentára, čo si myslíš o tomto nákupe. Tak ja sa s vami lúčim a ich dvoch sa nechá medzi sebou porozprávať, aby sa dohodli, že čo a ako. A vidíme sa pri ďalšom videjku. Hlavne nezabudni dať odber, aby ti neušlo ďalšie videjko. Čau.